Počúvaj, že sa chystá nejaký Party People Fest. Dobre si počul, má to byť už 5. pokračovanie a rád by som ťa tam pozval. Vystúpi tam naša kapela Freebird, bude tam solová speváčka, DJ, ktorí budú hrať až do rána. Je tam welcome drink, španielská trampolína, ktorý všetkých rozkáče a rozhúpe, takže budú v tej správnej nálade. Budú tam úplne všetci, bude tam občerstvenie, skvelé atrakcie. Akcia bude 16.8., začne o 8.00 v klube Stope v Pezinku. 16. Však to je dneska. Žartuješ? Teraz ma pozrite na otravu, chystám sa na Party People na sobotu, vidíme sa tam, čau. Boja, že pečeš pizzu, čau.